niekto myslí, že to bolo naplánované, tak nebolo. A chcel by som teda privítať na svete to ich prvé dieťa. Jedno z veľa detí, ktoré ešte v budúcnosti splodia. Teda tak ako pomyselne, samozrejme. A chcel by som im popriať veľa ďalších úspechov do ich koncertovania, hrania, skúšania a robenia radosti pre nás všetkých. Milí bratia a sestry, zišli sme sa tu dnes preto, aby sme privítali na svete toto dieťa. Aké prosím meno dieťaťa? No, nemáme. No. Meno dieťaťa je Manon Mert. Dovolte mi, aby som pokrstil toto živou, zdravou vodou to dieťa a chcel by som mu popriať, aby prinášalo takhle. Chcel by som mu popriať, aby veľa gramofónových ihiel po ňom prechádzalo a aby prinášalo radosť nám všetkým. Takže teraz pozor na hlavy, hej?